ľuďom tým krajnostre žili u svojich hižov daleko. Monodramу Vandrovkaš po tekstu Iriny Hardy Kovačević režirao Vladimir Nađ Ačim. Fino glumili. Najveće mi se počelo tam gdje čuval kraljevstvo, gdje se oženila. Odala princeza. A to bačiš miš ne bol? Hej, že tot bači ta že oženil. Znači, mi se musíme opatriť na dzeci, pretože sú štíri, že sú jasní, že u momentu odreagujú. I dom, že meradlo všetkých tých našich trudoch, co tu ukladáme kolo tých dzecoch, to ich štíra i spontánna reakcia. Сказка za djeci, ktorú glumi Emil Njaradi, najnovší projekt Ruského národného teatra Petro Riznič Ďaďa. Toto mne polné šerco i preto som i pristal, bo ja djeci bar živim. A i sami znate, že som okolo 25 raz bol didom raz. Takže dajaké iskustva mám v odnošenju spram malih djecov. Ostatnja premijera u tim roku, ali mne može biti osobnje i najmilša. Práve pre to tí deti, pre ich radosť, ktorú dnešku ukázali. Tod nastup by trebal byť spočatok veciročného projektu, so ktorým Ruski národný teatr má namieru afirmovať tvorčosť za deti na ruskim jazyku i približiť ruský jazyk najmladším generáciom po co veci miestoch, kde žijú Rusnáci.